Toto snad nie je možné. Nikto tu nerobí to, čo má. Cuky, kde si? Čo sedíš? Poďme. A kde sú vlastne všetci? Poďte všetci. Ideme, máme skos, meškáme. S natáčaním, ideme. Raz, dva, nech to fičí. No poď, Cuky. Tvoja scéna. Takže všetkých vás tu príjemne vítam. Dúfam, že ste šťastní, že sa máte dobre. Počkaj. Kde je Luky? No ona je na plastike. Na plastike. Minulé tu nebola. Jedna plastika, druhá plastika. Toto nemyslí vážne. Chce byť krásna. Dobre, čarodejník, poď, budeš, Luky. Poďme, ideme. Mám dôležité poslanie. To ma nezaujíma. Absolútne ma to nezaujíma. Si herec. Zobrať na horu, musíme Viete ho čo? zničiť. Choďte preč. Ideme, princezna Zemlejná. Tu som. No, poďme. Ale nemám tu Honzíka a vodník tu tiež nie. No ale... Nie, no bez nich to nepôjde. No potrebujeme Honzíka a vodníka. Mušketieri, poďme. Jeden bude Honzík, druhý vodník. Ideme. Eliško, daj si mne záležať. Snadejne, hej, stop. Snadejne, roztrháte ruky. Poďme, ešte raz. A ty si sa moja pekná nevybrala? Ty tu pekne ostávaš. Poďme, ešte raz. Eliška, daj si mne záležať. Ja si pamätám. Vidíte to, co ja? Toto si zaslúžiš smer pár facek. Doštemneme to, lebo je tu flaktu, doštemne. James Bond. Zas to mám zachraňovanie. No prosím ťa, ukľudni ma tým, že aspoň ty mi dokážeš, že si sa naučil to, čo máš a že aspoň niekto si tu robí to, čo má. Naozaj, akože vkladám teba moju dôveru. Moment. A kde mám svoju Bond girl? No to mi povedz Ako mám ty. bez nej natáčať? No to mi povedz ty, kde je. Ja som režisér, ty si režisér. No ja som režisér, iba ale herec. si chlap, čiže trošku by si mohol akože sa o to zaujímať, nemyslíš? Poďme, pozri sa. Nech sa páči, máš tu niečo na výber, takže... Pozerám, samé pekné baby, ale ich tu veľa. Ktorú si mám vybrať? No povedz mi, ktorú si mám vybrať? To je veľmi ťažká otázka, ale mňa práve niečo napadlo. Vieš, ako to spravíme? Spravíme to tak, že vás pozývame 25. októbra na Deň pedagogickej fakulty, ktorý bude v téme Movie Star. Čiže sa každý oblečte ako nejaká svoja obľúbená filmová hviezda, nejaká postava z nejakého najobľúbenejšieho filmu a príďte si s nami užiť tento deň. Bude mnoho zábavy a veľa aktivít, ako napríklad Kino a Oscarové filmy. Tešte sa na partičku. Bude aj televízny kvíz. Pozývame vás do čajovne u Tiffanyho. Bude aj tanečná show Let's Dance. A nezabudnite prísť aj na hollywoodské maniačky. A Masterchef, nesmie chýbať. a pozývame Aj teba! A nezabudnite, vzdelanie je smáč.